Myslíš, že sa vyznáš v doménach? Otestuj sa v našom kvíze. Kto schvaľuje a spravuje vytvorenie nových domén najvyššej úrovne? Po A. Scanik, po B. Centr, po C. ICANN. Správne je C. ICANN, celosvetová organizácia, ktorá riadi systém domén. Ako si môže bežný človek zaregistrovať doménu? Za A cez registrátora, za B cez ICANN, za C u poskytovateľa internetu. Správna odpoveď je A. Registrátor ti doménu sprostredkuje a umožní jej nastavenia. Ktorý registrátor bol v roku 2024 najväčší na svete? Po A. GoDaddy, po B. Namecheap, po C. Keysystems. Správne je A. GoDaddy, ktorý spravoval 84 miliónov domén, čo je najviac na svete. Koľko odpovedí si mal správne? Napíš do komentára.